Je to náročné a celý čas nad tým rozmýšľam, ale videl som to tak, že hra bola na našej strane a Dukla dobre bránila, čakali na tie breaky, ktoré mali ich pár a tie využili, čiže na to sme doplatili a proti mužstvám, ktoré takto bránia, nemôžeme dostať prvý gól, potom sa to hra zatvorí a hra sa veľa ťažšie, takže dneska sme to nezvládli a to škoda. Určite áno, keby sme strelili prvý gól, tak tá hra sa úplne zmení a je to iný zápas, ale opak bol pravdou, ale taký je futbal, no musíme premeniať tie naše šance v takých zápasoch, pretože je to veľmi dôležité streliť prvý gól z našej strany. Každá prehra bolí, táto o to viac, že je to vlastne nevydarená generálka pred tou odvetou druhého predkola. Presne, tak chceli sme sa dobre pripraviť aj naladiť pred tou Európou a nevyšlo to a verili sme dokonca, že ten zápas otočíme a aj sme z toho hovorili cez polčas, musíme byť trpezliví. Vyrovnali sme, ale dostali sme sa hlupý gól a to nás zlomilo. Bola Banská Bystrica výrazne nepríjemnejším súperom ako Veľský Mutant? Určite áno, dobre bránili, ťažko sa tam dostávalo, ale tie šance sme si vypracovali a hovorím, že proste taký zápas, ktorý musíme premieňať, ináč je to potom ťažké.